Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás v tomto špeciálnom dieli na tému rošáda. Pýtate sa, čo už môže byť také zaujímavé na rošáde? Dostal som jednu veľmi zaujímavú otázku práve na online tréningoch detí, ktoré trénujem v rámci akadémie. A rád by som sa s vami o túto otázku podelil a zistil aj váš názor, že čo si o tom myslíte. Všetci asi dobre vieme, akým spôsobom sa robí rošáda. Je to vlastne jediný ťah kráľom, kedy kráľ sa môže pohnúť o dve polička a veža vlastne ide vedľa neho následne. Hej. Takže toto je veľmi jednoduchá definícia asi rošády, teda rošáda môže byť malá, keď sa takto vymenia, alebo rošáda môže byť veľká, keď sa zase vymení kráľ s vežou na dámskom krídle. No ale samozrejme je veľmi dobre vedieť, kedy rošádu nemôžeme robiť. Je to v podstate v piatich možných prípadoch. Ten prvý prípad je, keď sme sa počas partie už niekde pohli kráľom a keby sme aj došli naspäť na políčko E1, už nemôžeme robiť rošádu, lebo sme pohli kráľom. Ďalšia možnosť je teda, keď sme sa pohli vežou, to je jedno kde, keď s ňou ideme proste hore a potom by sme s ňou išli naspäť, už zase nemôžeme robiť rošádu. Ďalší bod, alebo ako by som to nazval, kedy nemôžeme robiť rošádu, je keď má náš kráľ šach, teda keď je ohrozený, vtedy musíme teda buď figurku vyhodiť, niečo dať do cesty, alebo keď jednoducho ustúpime kráľom, už nemôžeme robiť rošádu nikdy. Každopádne, keď je šach, tak nemôžeme spraviť rošádu, takže to je ďalšie dôležité pravidlo. Ďalšie pravidlo je vtedy, keď by náš kráľ prechádza vlastne cez napadnuté políčko. To znamená, pokiaľ by kráľ prechádzal cez napadnuté políčko, tak taktiež nemôžeme vykonať rošádu, v tomto prípade ani malú, ani veľkú. No a ten posledný prípad, kedy nemôžeme robiť rošádu, je samozrejme veľmi jednoduchý a prozaický a je to vtedy, keď máme medzi kráľom a vežou nejakú figurku, pretože jednoducho sa tam nevieme dostať. No ale keď som toto vysvetloval vlastne na tých onlineových tréningoch, tak jeden chlapec mi položil veľmi zaujímavú otázku. Samozrejme v pravidlách to nie je ako možné, ale normálne som sa nad tým zamyslel a zaujíma ma váš názor, že čo si myslíte, či by takáto alebo takéto vykonanie rošády bolo možné, pretože z takého môjho logického pohľadu na vec by to v zásade bolo možné. Nevidím dôvod, prečo by to nebolo možné. Keď hovoríme, že rošada je ťah kráľom, tak kráľ sa jednoducho pohybuje o jedno políčko, môže vyhadzovať figurky a pri rošade sa teda pohybuje o dve políčka. No a tá otázka znela, že čo keby na tom poličku, kde sa ide pohnúť kráľ, stála superová figurka. Že či je možné v podstate v takomto prípade spraviť rošádu. No a samozrejme pravidlá to nedovolujú, ani počítač mi nedovolí spraviť rošádu, ale na druhej strane, keď sa nad tým zamyslím, tak v podstate prečo by to nebolo možné, veď ten kráľ vykonáva svoj ťah, vyhadzuje vlastne superovú figurku a vlastne mohol by dokončiť rošádu. Je to veľmi zaujímavá otázka, aspoň teda z môjho pohľadu. Fakt som zostal na chvíľu zaskočený a teda rozmýšľal som nad tým dlho. Samozrejme, pravidla to nepovolujú, ale napriek tomu takáto možnosť si myslím, že by mohla byť ako keby upravená v pravidlách, lebo z hľadiska vlastne tej hry samotnej v tom nevidím v podstate problém, lebo ten kráľ jednoducho pri svojom ťahu vyhadzuje superovú figurku a zároveň teda dokončuje rošádu. Tak takúto otázku zaujímavú som jednoducho dostal a bude ma veľmi zaujímať, že čo si vy o tom myslíte, že či by to mohlo byť v pravidlách, alebo je to úplná hlúposť, alebo jednoducho čo si o takomto ťahu alebo o takejto možnosti, ktorú by mal vlastne kráľ pri rošáde, myslíte. Kľudne píšte do komentárov, budem sa na ne veľmi tešiť a veľmi rád si o tom s vami podiskutujem, lebo táto otázka ma fakt po dlhom čase zaujala, pretože nebola to otázka
typu taká proste jednoducho hlúpa, ktoré sa niekedy ľudia pýtajú, či už z dôvodu, že sa nemajú čo spýtať, alebo proste sa spýtajú otázku, ktorú povedzme medzi šachistami je úplne jasné, že preboha, čo sa toto človek pýta. A toto mi príde ako veľmi, veľmi zaujímavá a trefná myšlienka, že či by takýto spôsob ošady bol možný. Budem rád za vaše komentáre. Pokiaľ sa vám aj táto myšlienka páčila, ďakujem za váš vopäť, ďakujem za váš like, takisto odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.